skutočnosť, že Maďarská republika, ktorá skutočne po tej ekonomickej stránke je v katastrofálnom stave, keby nedostali 25 miliard požičku z Medzinárodného menového fondu, tak vlastne už skrachovali, skolaboval. A aj napriek tomu v tejto dobe oni vyzbrojujú veľmi intenzívne svoju armádu. Kúpili nových 14 stíhačiek Gripen švédskej výroby, ktoré sú špičkové stíhačky. Tak proti komu to kupujú? My sme si nemohli dovoliť kúpiť ani len krídlo, ani vrtulu, nie to ešte novú stíhačku. Proste my pomaličky rozpúšťame armádu, pomaličky armáda je nebojaschopná, oni proste zbroja, oni robia výcvik násilného prechodu Dunaja, kde sa zúčastnili všetky zložky armády Maďarskej republiky. A nielen armády, ale aj niektoré iné zložky. Obrovské množstvo spravodajských dôstojníkov sa pohybuje po južnom Slovensku. Nebezpečné zo stránky Slovenskej národnej strany je aj ten fakt, že stále sa nám tu podsúva, že veď sa nemôže nič stať, že sme spolu v Severoatlantickej aliancii, spolu sme v Európskej únii, ale to je hlboký omyl. Zoberme si ako príklad Cyprus, kde tiež aj Turecko, aj Grécko, samozrejme sú obidva štáty v Severoatlantickej aliancii a viedli medzi sebou regulérnu vojnu. Preto by sme sa mali prebudiť a niečo robiť so svojou vlastnou obranou. A menej robiť tých mostov, jak chce stále ten hit stavať nejaké tie mosty, pretože tých mostov cez ten Dunaj a Ipel je až. Aby sme ešte neľutovali, že ich toľko máme.